Keď som bola malá, presťahovali sme sa do starého kaštieľa. Bývali sme tam len ja, moja mama a mladšia sestra. Kaštiel vyzeral desivo a bolo na ňom potreba urobiť veľa úprav. No nič viac sme si v ten moment nemohli dovoliť. No moja mladšia sestra Ela si to tam zamilovala. Pamätám si, že keď som sa jej opýtala, či sa teší, až si v škole nájde kamarátov, povedala mi, že kamarátku už našla. Neprikladala som tomu veľkú váhu. No čoraz častejšie som počula Elu rozprávať sa v izbe sama so sebou. Raz mi to nedalo a spýtala som sa, s kým sa toľko rozpráva. Povedala mi, že s jej kamarátkou, ktorá v dome bývala už pred nami. Ela, ale v našom dome už nikto veľmi dlho nebýva. Povedala som jej. Ale býva tu už veľmi dlho. Hovorí, že je veľmi stará, no nikdy nevyrástla. Je to len detská fantázia, povedala som si. A nechala som to tak. Jedno po obede som upratovala jej detskú izbu a našla som tam bábiku. Vyzerala byť neskutočne stará a som si istá, že takú sme jej nekupovali. Prišla som teda za Elou a spýtala som sa jej, kde ju našla. Bola v sklepe, ukázala mi ju moja kamarátka. Ela, nerob si srandu, my žiadny sklep nemáme, kde si ju našla? Ale máme, ona mi ho ukázala. Tam bábika bola, poď ukážem ti. Ten deň som s hrôzou zistila, že sklep u nás v dome naozaj je. Než som tam vstúpila, zavolala som aj mamu. Dole sme našli rôzne veci, včetne starých alb s fotkami. Keď sme jedno album otvorili, Ela skríkla. Jej, to je ona, to je moja kamarátka. S mamou sme sa na seba vystrašene pozreli. Pod fotkou bol totiž dátum 1825. V ten moment som začala veriť, že moja sestra možno naozaj vidí ducha toho dievčaťa.